Tak ja všetkých vítam. Týmto projektom Tivity Terror som si dala otázku, ako prežiť diskrimináciu. Je to vlastne videoinštalácia, petica videí a toto je logo, ktoré je urobené z vlastne taký mix českej a z rómskej vlajky. Je to vlastne fiktívna rómska teroristická televízia. Tuto jeden aktivista rómsky vysvetľuje po rómsky, ako vyrobiť domácu bombu, kde som bola inšpirovaná v podstate palestínskymi záznammi teroristov, ktorý existuje ten jeden záznam, ktorý sputuje po domoch. Toto je súčasť videa, ktoré je práve fiktívne, kde vysvetľujú, prečo vlastne chcú urobiť ten teroristický útok s tým, že zase je to na základe určitých ako reálnych výpovedí Rómov, ktorí žijú v Českej republike. Toto sú už dokumentárne záznamy. Jeden je z demonštrácie proti Jižimu Čunkovi, ktorý prebehol, kde Rómovia demonštrovali proti nemu v období, keď mal tie rasistické vyhlášky, a druhý slajd je vlastne z Andela, kde sme sa pýtali ľudí, že či v podstate si myslia, že môže k niečomu takému dojsť, ako že by Rómovia... A myslíš si, že kvůli tomu hrozí České republice teroristický útok? Jako od Romů? Od teroristický, jak na to vzali? Ne, to si nemyslím. Nedokážou se zorganizovat, ale jsem přesvědčený, že ne. No, to si nemyslím. Možná to nemají. Tak to je iba taká krátka ukážka z tých odpovedí, ktoré boli. Okrem toho vlastne, ja som tieto odpovede robila jedenkrát s rómskym reportérom a druhýkrát s blondiavým a modrookým reportérom a tie odpovede boli v podstate úplne iné. A teraz stojíme. Tým mojím vymyslom, že som chcela, aby si ľudia videli. A v podstate akože celý ten projekt, alebo význam toho projektu bol v podstate sa dostať ako nejakým spôsobom, alebo problematiku rasizmu dostať vlastne do médií. Takže práve preto tu vidíte úryvky článku, že bomba v Knedlíku a český rasizmus. Toto je z video Miss Roma, kde vlastne som si dávala otázku, ako prežiť ako Róm, keď vás vyhodia. Tu je napísané v podstate, kde reálne veci, kde nepustili Rómov, ako či diskotéky, alebo pražský taxík, alebo nejaká reštaurácia. A ja som ako to video je minútové, veľmi krátke a v podstate iba náročným make-upom meníme Miss Roma v gadžovku. Tam potom by malo byť zase také krátke video, v ktorom je zvuk pesničky typické, ktoré používajú. Takže tá Miss Roma je fakt ako úplne jednoduché minútové video, ktoré ukazuje ten politický statement iba tým jedným slajdom. Toto je práca, ktorú som robila so Šlomom Jaffe. Je to práca, ktorá sa volá Welcome to Prague. Bol to reálno-fiktívny infostánok, ktorý putoval a bol v rôznych častiach centre Prahy. Prevažne tam, kde boli turisti, a my sme turistom vysvetľovali, tuto je napríklad na námestí Republiky, vysvetľovali, aké je to zložité dostať rôzne povolenia na cudzineckej policii v Čechách. Takže oni normálne si mysleli väčšinou, keď videli infostánek, prišli sa nás, pýtali, že kde je Karls Bridge, aby sme im vysvetlili, že teda keby tu chceli zostať, tak si majú dať pozor. Zase to je na
fiktívnom, nejakom, ako má to fiktívny duch a pritom je to na reálnej báze. Tuto vysvetľujeme, že keď chcú ísť tam, majú si zobrať kamaráta Čecha za to, že nerozprávajú na cudzineckej policii nejak inak iba česky, ako anglicky nevedia. Tuto je, že jak dlho sú otvorení, nemajú piť za to, že tie rady sú také dlhé, že keby potrebovali ísť na záchod, tak vlastne stratia poradie. A toto sú reálne vlastne už zábery z cudzineckej polície na Žižkove. V podstate, kde môžete vidieť, jak tam ľudia stoja asi od 3:00 v noci do rána a to ešte nevedia, že či sa vlastne dovnútra dostanú. Že o 7:00 ráno sa to otvára. Toto je projekt, sú fotografie, 6 fotografií, ktoré boli v životnej veľkosti. Sú na nich, je to v rámci výstavy Rodina Pohoda, ktorú sme urobili s NGO Moravským na základe, vlastne téma bola odoberanie detí vlastne z rodín na základe toho, že boli zo sociálne slabých rodín. Tieto fotografie vznikli vyslovene pre performance, ktorá bola v Českom parlamente, kde tam tie rodiny prišli a jak ste videli na tej fotografii, tak vlastne sa dali zobrať tváre tých detí a oni v parlamente s tými tvárami detí ako nejakým spôsobom demonstratívne akože sedeli oproti politikom. Tu je vidieť, jak mama, jedna z postihnutých matiek odoberá vlastne fotku alebo tvár svojho dieťaťa z fotografie a tuto sa postavila tvári politikov. Toto sú vlastne zábery tých fotografií na výstave, kde vždycky tie fotografie sú väčšinou tých detí odňaté a vždycky pri každej návšteve to tam ľudia automaticky tie tváre vracali. Toto je projekt Česká selekcia, ktorý bol vystavený v galérii Václava Švály, tiež ktorý sa venuje rasizmu, xenofóbii, ale tentokrát som využila jakéby známe celebrity a tváre. Je to projekt, ktorý som plánovala potom, jak bol hodinný Molotov koktail na rodinu Sivakových. Tuto je vidieť vlastne tie celebrity, čo bolo vlastne svojím spôsobom veľmi dôležité, že prišli na vernisáž na tiskovú konferenciu, za to, že vlastne medializovali samotný problém. U každej fotografii v podstate bol daný text, ktorý som dlho dohľadávala z útoku, z reálneho útoku, ktorý sa uskutočnil v Českej republike na rôzne minority. A tuto je už absolútne komerčným spôsobom opísané, že jazvy slávnych, tohle nám udelali z nenávistia, tak že sa vlastne tým, že sa prepožičali na to celebrity, čo bol pre mňa zámer, sa to dostalo sa to do takých bulvárov, jak je Blesk a AHA dvojstránka.